Takže je 11:45 a ja si idem kúkať zo Sigro film. A bude to úplný brutál, idem sa kúkať, že máš. A toto je naše druhé denné videjko. Mal som vydať aj zo včera z boxu, ale som mi fakt nechcelo už nejak o druhej. Takže dneska takto denné videjko. Dneska budem asi len doma a možno pojem vonku na bicykel, takže s tom vám niečo natočím. A tak no, tak zatím. Vy mi neuveríte, na čo sa dívam. Vy mi vôbec neuveríte. Ja sa dívam na Mimoňoch. Ja sa dívam na Mimoňoch. Mimoni! Ja sa dívam na Mimoňoch. Mimoni! Kamo, že sa nenudím. Ja sa nenudím, ja sa dívam na Mimoňoch. Úplne top. Úplne top. Top. Mimoni, svetlo, Mimoni. Ja som sa akorát dodíval na Mimoňoch, úplný brutál. Sorry, že som tam tak bľakal, ale som z toho napichaný, že som sa díval na Mimoňoch. A teraz sa idem dívať na ďalší film a neviem, čo si mám pozrieť. Tak idem si vybrať. Či odhľadať, či treba zobrať. Takže tu mám také filmiky. A ja si vyberiem tomu jebe, či čo? No, som rád. Ale ja nechcem toto. Jak mi to nejde. Šťuk. Ja lebo držím ovládačku naopak. Idem si bomby. Job do čistá práce. Kapitán Amerika, prvná ale čo ti je? Fantastická štvorka. Hitman. Hook. Hunger Games. John Wick. Krvá pomsta. Mimoni! Narušiteľe. Pomstiteľ. Prál. Ronaldo. 2015. Ronaldo, rozprávky. Krúdovci. Rozprávky. Ľadové. Bohaže, ľadové kráľovstvo. Rozprávky. Lietadla 2. Hasiči zachraňa! Rozprávky na vlásku. Rozprávky oblačno miestami, asi počasie. Rozprávky Pocahontas. Rozprávky Ratatouille, či čo to? Rozprávky Rio 2. Rozprávky Charlie, všetky psi. Ale ja som filmy, pičo, moc. Rýchlo a zbiesilo 7. Spider-Man 2, temný bojovník. Teraz si idem kúknúť. A magazín Thor. To čo je? Čo už som nič není? Čo si robí Zoňa Pere? Čo tam už nič není? Hej, temný bojovník. To čo je za to? To si kúknem. Temný bojovník.
Čo je? Arklik hht film Word Bahen. A čo ti? Neviem. Jak vás ľaklo. Takže idem si kúkať ďalší film, takže asi ešte nie je koniec. Takže ideme na ďalší film. Z toho vám dám ukážky. Kurva, to je nejaký horor, ty kokos. Jasne. Koľko vypni to, home. Ja to drbem, ja sem kúknu rýchle a zbiesile. Čo tam nejaký temný bojovník budem kúkať. Kapitán Amerika! Hej! Toto chcem. A idem na rýchle a zbiesile. Ronaldo 2015. No, koľko... On mi to dal film Ronalda! Ja ho zabijem! Ty kokos, to vymazujem. Kde sa to vymazuje? To vymažujem. Koľko pojebaný, to vymazujem. To nie, no vymazané. Koľko jeden. On mi tam dal Ronalda, ty kokos, takého žebráka. Tu si idem kúknúť. Rýchle a zbiesile. 7. Pozdravujem Sebastiana Konušika, môj verný kamoš, ktorý vie, o čo sa jedná. Rýchle a zbiesile. Áno, tak, rýchle a zbiesile. Charger, Dodge. Je, ste všetci vedeli. Už to ide. A prečo tam je to vytrpané? Kokot, tak to vypnú do piči. Kokot, jedno. Pojebané. Kokot. No to páli. No to páli. Mňa to nezajíma. Prosím vás, zapnite tento bočné svetla. Ja sa toho nič nejdem jednať. Luxus! Amerika! Jason Statham! Dáme dneska nejaký stream? Pičo! Asi hej. Twitch, Rafo TV, dneska stream, GTAčko. Možno, neviem. Asi budem kúkať filmy. Tak, zatiaľ. Čaute. A tak, bol som sa vychcať, je mi dobré a teraz sem dívať na rýchle a zbiesile 7. Už sa neviem dočkať, milím sa, už sa neviem dočkať, už si idem pre čipsy. Už idem a už to tam borbandujú všetko, už to tam rysujú všetko zo zemou a tu som zežral čipsy, jeden balík, ako vidíte, mám to všetko v ryti a idem si pre toto ďalšie čipsy. Ja to nezajímá. Priberem, budem tlusťo, budem fatty pillow, ale neurážam ťa. Že by som si zoval keksy, ale nie, nechcem keksy. Čipsy, nechcem čipsy. Nemám čipsy. Nevadí. To čo sú za bučory? To čo je? S pší chuťou, žibžu, vrútky. Tak si zeberieme, ja neviem čo. Dáky šalát. Ja neviem. Dáky šalát, ja neviem. Vrútky, šalát, piču. Hladný som. Len to mi to tam musí mi stopnúť. Do piče. Teraz to vyhľadám,
Všetko sa odúžne. Ľudky. Do piču. Ľudky! Som napichaný, som sprostý. Proste postihla ma Ebola a už to nemám dlho, takže sa s vami lúčim. Aj keď mám iba 2 videá, je mi to jedno. Už bolo dosť srandy. Teraz nevážne. Ale necháme si piču! To piče. Aj s kokotom jedným. O je debil. Prajem však, ja som kúzelník. Tam ide si teraz na... To tam zrovnal celú nemocnicu. Fast and Furious. Kam mne to vedeš? To tu sme chodívali. My sme to vytvorili. Vin Diesel. Rýchle a spiesile No tak dobre, kam je to zase vezmeš? Však do bordelu, nie? Váže myšl. Kde si byla? Kam směřuješ? Ty si pořád nic nepamatuješ? Ne. To není fér. To není fér, no. Toto není fér prostě. Takže co si mi to teda chtěl ukázat? Tohle. Tohle. Ja to mám na spamäť. Tu sme chodívali. Pouštní války. 3. Tu sme chodívali. Sen jsme spolu chodili? Ja to budem na spamäť. My to vymysleli. Haha, ja to mám na spamäť. Je. Bordel! Drž to na 9000 otáztok. Drž to na 9000. 9000 a po 60 metrech si ten kluk vedle tebe odvaří písně. Tomu ver! Audi R8 a porazí ho. Toč! Jeď nebo zemři. Závodě jenom je, ano. Tomu závodě jenom jeď je. To je kunda chlapu. Toto chlapi užívajú. Všetky. R8. Kluc. Jasné. A ukáž riť. Ukáž riť. Ukáž riť. Riť ukáž. Dievko, sme nasrala. Yeah! Mňa dneska postihlo niečo, ja neviem, či som napichaný z toho, že ja točím. Ja neviem. Ale ako vím, toto video bude mať aj pol hodinu, ale mi to jedno, že to budete pozerať celé až do konca. Opäť brutál! Ja to vždycky šíbe, lebo už mám Red Bull, hej. Už asi druhý, ale ne, ja to nepijem. Ja to nepijem, fakt. Ja to fakt nepijem.
Elena Bumba. Eleno! Tu máte ten spis. Čo to je? Piča. Aha. No, tu nemám nervy. Nejak to už Paula Valka, ale vinná. A Toreta chcem, ty kokos! A ľudia, a plus si idem bombiť. Báááá, jak vás ľaklo! Takže toto bolo koniec nášho videa a dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že tam bude teda veľa lajkov a subscribeov a nezabudnite na Facebook a Instagram, že má fanpage stránka Rafo TV aj Instagram a budem rád. A budú už aj nové veci, kamery a bude už aj PlayStation, takže to bude na pecka, budeme hrať GTAčko, let's playe. A tak teda, čaute.